vražda v Michalovci, v okres Šamurovce v 6 hodín 30 sekundy. Zabili našu nebohu Eriku. No a máme tu záberový tú kameru. Tam hore je kamera a tam to bolo natočené. A máme tu kolegu, čo to videl. No takže ľudí, mám pravdu, čo teraz. No ja som išiel domov z skafandru, videl som Mariku, jak robí jaj, pomoc. No ja som už išiel, ale tašky mal plný, ne? Nemal behať. Dalo, a prídu tu a najkúpi podnik. Ja peňaží nemám. Za to kolo budula ja.